tajomstvá východných bojových umení mu pomohli prežiť a stal sa z neho neľútosný ochranca zákona. Kde mám hračku? Ne, ja vám řeknu, čo je to za pôľu, je hrozne nebezpečný. Pri akcii proti drogovej mafii odhalí výbušný obchod. Vojenská výbušnina. Nechci žiadny další problém. Ste oficiálne suspendovaní. Takže sa stáva nepohodlný. Steven Seagal po filme týždňa Niko viac než zákon. Vo štvrtok o 20.15 na Dajto.